strašný vietor bol. Auta sme mali tak postavené, že nakoniec sme aj odišli z tamade, lebo sme sa báli, že nám privali v podstate stromy, že padnú nám na auta. No určite, tu boli toto, čo tu spomínam, tu boli zdravé, tu boli také vyše 100 rokov stromy a všetko to bolo ležé. Keby ste to videli, to tak robí tu, všetko to ležalo, že to bolo také katastrofálne vtedy. Ináč som mal možnosť sledovať, čo dokáže ten vietor pod Čertovicou, keď som sa vracal zo Zvolena. Myslím, z lesníckej komory, keď sme stali na zatáčke nad Horným prameňom, ako sa ide zo Zvolena na Čertovicu, to v podstate mne to pripadalo, ako keby odsekával pri spodu niekto smreky, ktoré nad Jarabou boli. A padol tam v priebehu možno 10 minút celý kus lesa. Práci mi jeden kolega hovorí, že ty čo sa robilo, hovorí, lebo kolo nás, hovorí, húfy jeleníc, jeleňov išlo a my sme pozerali za bieleho dňa, že čo sa deje. No hovorím, no tak vidíš, oni vedia dopredu, čo bude. No, v podstate na ďalší deň nenašli sme ani cestu, ani chodník, ani žiadnu sedačku, ani posed. Všetko bolo zhodené, zburané, rozlamané. Všetko ležalo, presvitné bolo, že ste stáďal videli na kobylí vrch, no bolo to zle. Chvála Bohu, že teraz to máme ináč už zase. Boli to tu v podstate, keď sme tu nastúpili lesy bez prirodzeného zmladenia. A ak bolo, tak to bol prevažne smrek. Tu sa to sťahovalo, štrajhalo po našemu. A náspäť sme išli o tej 2:30, druhej zase peši, pršalo, aj zlé podmienky poveternostné boli, ale som mal 8 detí, tak som musel zarobiť, hej. Aj ten les, že by bol skraslený, tak všetko bolo to jedno s druhým. Po tejto prírodnej, jak sa to dá nazvať, kalamite, katastrofe, pre náš región určite a pre tieto porasty iste, tak sa to drevinové zloženie výrazne zmenilo. Emócie boli, lebo, ako by som to povedala, naraz všetko zmizlo, čo sme poznali a teraz bolo, že čo ďalej, lebo bolo to aj živobytie vlastne. Ja som to tak vnímala, že som si myslela skôr, že či neprídu o prácu rodičia. V tej škôlke je to 2-3 roky z semenačika, kým sa vypestuje taká sadenička, čo môže ísť do lesa. Hej. Toho roku sme sadili
na našom úseku 40 000 sadeníc, hej, kompletne mestské lesy Spišská Bela okolo 120 000 sadeníc. Tým pádom tento porast sa namiešal, hej, výraznejšie ako to bolo dovtedy pred kalamitou a dúfame, alebo aspoň ja si tak myslím, že tým ten porast získa oveľa väčšiu odolnosť. Netýka sa len to vetrovej kalamity, ale aj korovca a týchto škodcov tých lesov, takže mal by byť ten porast oveľa odolnejší. Ťažbár to ako pilčík to obrezal, my sme už prišli s tým koníkom, bolo tenšie, zobrali sme jedno alebo dva a už sa ťahalo horšie, to bolo z tých strmých kopcov, tam nám koňa aj zabilo, hej, že, alebo ulomil nohu, že všetko sa stávalo, ale sme to spracovali, hej, že všetko išlo, ľudia mali viac tej snahy k tej prírode a k tej práci ako teraz. Všetko odnova sme prerezávali chodníky, stavali postupne. Zo 2-3 sezóny nám to trvalo, kým sme to v podstate dali zase do poriadku. Teraz som konečne na blízku takto natrafil na strom, ktorý takýmto som zbadal jeho obrys, tak takýmto spôsobom sa mi je ľahšie zistím, že je dosť hrubý, počítam, že budeme mať aspoň 150 rokov. A podľa kôry by to mohla byť jedna. Ďalšie takéto pocity, ktoré by miesto očí slúžia, že môžem si to hmatať, je to tu obrastené machom. Mala by to byť podľa toho severná strana. Ísť urobiť niečo pre ten les, zasadiť ten stromček, alebo ísť ho vyčistiť, pozbierať tie odpadky. A takú radosť hlavne, taký ten pokoj ten les vyžaruje. Ja si myslím, že všetko musíme prijať, čo nám príroda dáva. Čo si všímam, akože prácu lesníkov v tejto oblasti robia nie na 100%. Robia na 200, možno aj 300%. Robia aj to, čo nemusia. Hej, chránia, strážia, zveľaďujú. Je to úžasné. Myslím, že pokiaľ sa bude pokračovať v takomto hospodárení, ako bolo doteraz na mestských lesoch v súčasnosti je, tak ani tí lesníci, ktorí tu nastúpili na mestské lesy, ani myslím budúci lesníci sa nemajú za sebou prácu čo hanbiť. Tak, ako sa spieva v jednej pesničke, čo bolo včera, nemusí byť dnes, na veľké problémy raz zabudneš. Tak aj my sa na to v súčasnosti musíme pozerať takou optikou, že táto zatiaľ najväčšia prírodná katastrofa na mestských lesoch v jej minimálne 150-ročnej histórii bola skutočnosťou. Treba sa z nej poučiť a pripraviť sa v rámci svojich ľudských možností na ďalšie nepredvídateľné udalosti spojené, a to nie len s klimatickou zmenou, ako sa nedávno udiala začiatkom júla v Monkovej doline. Mám na mysli napríklad aj krádeže dreva, rôzne konflikty, ale aj škody spôsobené či už raticovou zverou alebo chránenými živočíchmi, rôzny pohľad na starostlivosť o lesy a iné. Starostlivosť o lesy je pre nás prvorada. Kalamita spred 20 rokov nám ukázala, že keď sa človek spojí s prírodou, dokáže jej byť nápomocný. Nehovoriac už o tom, že tie lesy po nás niekto raz preberie. V akom stave, to bude závisieť od nás všetkých. Pane Bože, prosím ťa, daj nám dosť citu a rozvahy, aby sme lesu pomohli a nepoškodili ho. Daj nám silu a vytrvalosť všetku prácu vykonať. Ďakujem ti za všetko dobrodenie, ktoré nám dávaš. Amen.